Meno obsahuje vulgarizmy, perverznosti, čierny humor a nezmysly. Ak máte problém s obsahom, nesledujte ďalej. Pozri sa, teraz idem z tých okien škrabať to fejko, epiko. Pozri, toto špachtol, čo sa si škrabal vajca. Áno, a kto ide dole, to začne predávať v Bratislave, na Pentagone. Áno. Jej, pozri sa tu na tú marihuanu vyjebanú. To budeme huliť dneska, počuješ? Počuješ ty kokot? Bude dneska huliť. Len to musí vyrasť. Ak to krásne ide dole, možno z toho vyškrabím aj metamfetamin, alebo niečo také. Do piče. Čo je? Kokot, poď sem. Čo je? Sem poď. Čo chceš? Padla mi tá mŕtka, zdvihni mi to. No zdvihni mi to, ty kokot. Si jednutý, že ak som hore. Ja už mám, si... zdvihni mi to. Lebo ťa pôjdem ti poštekli, Janus. No poď, poď, ty kokot. Dobre, počkaj, ja to vezmem, rybneme to na bazu, čo ty na to? Ty kokot, ale to bude. Potrebujem. Ježiš, to je fakt. Aha, pozri sa, som zateleportoval hore do piče. Hej, a zase to zdrve, ty kokot. Ja som jaký šéf. Ježišmarie, ty si pičo. Ty kokot, čak to tu nemôžeme pokladať. Čo robíš? Prilepíme to pasku, alebo to zavrtáme to vŕtačko. Zavrtaš to, si kokot. Áno. Tak, pozri sa. Ale ty kokoč, ak to vyteká zjebnutý. No to nevadí. Tak, pekne, vylej to do toho vedierka. Vylej to do toho vedierka. Dobre, super. A z neho to budeme potom šňupať. Čo ty na to? Teraz to poškrabujeme. Poď sem, takto ti odjebem okna. To čo robíš, ty kokoč? Odjebem ti okna. Ale my nejdeme skurfovať ty bazéna. Nie, idem ich predať na bazoš, počkaj, ale najprv musíme vyčistiť, aby boli v top kvalite. No, aby to všetci som si istý, ale toto počkaj, je... To je taký selina sírová vyjebana, čo som ujebal z tej chemickej laborky. Dobre. Dobre, a tam ma vyfajčil ten oný, Hugo Chávez, počkaj. No, pozri sa, už som sa pripravil na deluxe fisty. Tak chyť to a jebni to tam pak, pekne, pozri sa. Teraz nám to vyčistí to okienko, bude, vieš, aké bude popiči to okno? Pozri aj na to, ty kokot. Kurva. Čo ti jebe? Čo ti jebe? To čo je, do piče? To čo má vy, do piče? Ti jebe, to čo je, kamaráde? To čo mám s oknami? Počkaj. Takže zaviem, ty debil. Počkaj, nie, takto to spravíme, počúvaj, zabereme vrtačku a ideme si leštiť žalúď. Nezahováraj to leštenie žalúďa, ale ty mi preplatíš to okno, no dobre, teraz tak, ideme pekne. Takto prebrusiť, to nám okno nezmizne. S tým som si leštil chlupy na vajci, no. Vidíš ten pervitín? Pozri sa, ideme to šňupať. Nie, nalož to do sačku, pojdem to predávať. Áno, počúvaj. Počkaj, teraz otvorím tieto farby. Dobre, počkaj, týmto môjim šrobovákom, to je ten malý análny kolik. Hej, ty koko, dneska ťa naloží na tvrdo do rici. Čo ty na to? Čo? Čo mi na to ty povieš? Pokiaľ viem, ja celý život nakladám ja teba, takže... No tak tentokrát si to vystriedame. Nie, nevystriekame. Tentokrát budem ja teba. Tentokrát akurát vystriekame, moje psachová je na tvoju hlavu. Poď, ideme to natrieť. A poď, tak to piče. Kurva, počkaj, to sme nejako pojebali do piče. Nejadíš, ak to zotrieme od teba, to je v pohode. Fuj, rozmachli to semeno sa jeho do piče. Nalej tam počkaj, farby, všetko genio to tam nalej. Pekne to tam nalejeme. Dobre. To zostatkové. Tak. Dobre, ako som to pekne poumýval. Juj. A som si cúco sprstý kokot. To čo som spravil? Zjebnu. Do piče. Kurva. No a okno je v piči. Ďalšie okno v piči, ja ťa zabijem, ty kokot pojebaný. Nevadí, kúpime na vyšší ďalšie. Bude vybavená vec, počkaj, ja to odnesem do piče, do garaže, tak? No dobre. Toto je tá špeciálna drevená opírka. Na tom sa opíral Janošik predtým, ako ho obesili. Nie som si istý, ale tam som si raz priopil diod a na tom som sa opíral. Dobre, tak jebím to dole. Drž to, drž to, ty kokot. Tak pekne to tam. No hoď mi to do piče, však čo robíš, kokot? Počkaj, počkaj, ty čo robíš? Do piče, no tak počkaj. Spusti mi to dole. Spustím ti to. Áno, slider, kokot. Tak, dobre, ďalšie okienko, ďalšie okienko, po piči. Tak, nie že mi to jebneš do hlavy, ty brýmaný. Počkaj, teraz ti poslajdem ho do piče. Bože, ty si pojebaný, ty si ultimátne skokotený kokot. A ty čo nevadí, sa sereš, to sú moje okna, ty kokoprávať, ja by to mal nevadí, srediť. Nevadí, a ja budem vyplatu miňať na tvoje okna, nie do piče. No hej, budeš. Kokot skurvený. Počkaj, odjebeme si okienko. Áno, ja to vyrieším, odjebeme z mojho skleníka, tak pekne to vezmem. Pozri sa, ja som aký David Copperfield, to má diamantový oný nožík. A teraz to prilepím týmto semenováčom. No, prilep to. Tak dobre, počkaj, tu máš ďalšie skleníky. Ty si taký kokot, ježiš, do piči. A kurva. Boha, ty čo robíš do piče? Sa, to je análny krém. Ty koko si tam toho semena najebal do piče, počkaj, no, musíme to odjebať. Daj toto špachtlo do piče. Fuj do piči, jak sa to naťahuje k žuvačka, ty kokot. Ty si sa do piče. Kurva. Bože, my sme takí ultimátne prijebaní. Ty si kokot, joj. Mňa rozjebe z teba. Nie, počkaj, tam je
tie stoličky. Aha, to je tá stolička. A to je zvárak dávaj. Áno, to je tá mučiaca stolička, do piče. No presne. Poď, tak vezmeme to všetko. Ty piče, aha, aj počítač. Aj CRTčko vyjebané tam do sebe. Aha, počítač, tak, teraz to tam naprogramujú na tej Windows 95. Áno, to je tam Windows 95, poď. Ideme to naslačame, tam potom random kokotiny a ono to už brusí. Aha, pozri sa. Bude brusí, pozri. Ty koko CNCčko sme si z toho spravili, do piče. Spravíme si z toho vyjebaný sústruh, či keramária. Ty koko, tak to pekne ide, pozri sa. Ach, to krásne. Vidíš to? To je tá kúpená licencia na Finelar, to robí to isté. Áno. Áno. Do piče. Najzbytočnejšia vec, akú si v živote urobil, ale nie najzbytočnejšia vec je tá, že si sa narodil. To je užitočné. Tak pekne, aha, pozri sa. Ja som hovoril o tom Finelare. Ty kokot, znam to ešte bol to okno. Do piče. Jaj, to rozjebem. Ty kokot. Do piče. Nie, že budeš nejaký skurvý angry kokot. Gamer. Jaj, rozjebem to. To krásne brúsi. Ale pekne to leští, náhodou sa mi to páči. A pozri sa, len to z brúsa, kde to všetko najebeme do sačku. Áno, áno, jasné, to najebeme do sačku, do piče. A sfúkneme to aj. No vidíš, že sme to pojebali pekne. Do piče, super, krásne. No, paráda. Dobre, ideme na to, počkaj. No, je vítam ďalšie okienko, a ďalšie okienko, a ďalšie okienko. Počkaj, tuto ja najebem ten skla, čo som ujebal vedľa susedom zo skleníka, aby som si nerozjebal ten svoj. Dobre, hey. Tak aha, pozri sa, už piči. Máme okna hotové, vidíš, aké to popiči? Tak to krásne stýka. Mega, popiči sme to spravili, kamaráde. Tak, najeb to tam všetko, ja idem po ten dildomet 3000, počkaj, už som ho donesol. Tak, počkaj, tam som ho schoval. Ja mám jeden nápad, my z tých okien si spravím niekedy surferské dosky. Budeme jazdiť po onom. Po čom? Po Marianskej príkope. Jaj, dobre. Podne, že? Pravda. Áno, podne, kúkaj, to je krásne. Tam ťa ten tlak vôbec nerozjebe. Hej, rozjebia ma to na sračky. Možno mi to roztiahne. Počkaj. Dobre, takto sme si pohodili. Áno, po piči sme to spravili. Sice tvoj skleník vyzerá na to, nie na piču, ale... To čo je s tým skleníkom, ty kokot, mi tá marihuana nebude rasť. Bude.